Takže ukážeme si, ako pridávať do vášho portfólia veci, ktoré ste už spravil. Je to jednoduché, po zadaní našich údajov sa prihlásite. Dôležité, nedávajte pamätať prehliadačom, čiže to zrušíme. Dostanete sa do vašej administrácie. Tu vás bude zaujímať jedine sekcia portfólio. V sekcii portfólio rozkliknete, tu už vidíte už pridané vaše výsledky. Jednoduchým spôsobom cez tlačítko pridať nový, čiže kliknete na pridať nový, zadávate iba názov, čiže zadáte názov daného výsledku, toto nevyplňate, tu takisto nevyplňate nič, jedine čo nahrávate je prezentačný obrázok, čiže úplne vpravo dole zrolujete, predtým zaradíte do referencií, vyberete nastaviť prezentačný obrázok, tu sú všetky obrázky, ktoré sú použité na stránke, vy prejdete do sekcie nahrať súbory, označiť súbory, čiže vyberete súbory z vášho harddisku, čiže jednoduchým spôsobom označiť, dať otvoriť, obrázok sa vám automaticky nahrá do vášho adresára médií. Tým, že je zaškrtnutá fajočka, je vybraté, dáte nastaviť prezentačný obrázok, automaticky sa sem natiahne. Čiže pokiaľ máte názov, vybratú kategóriu, pridelený prezentačný obrázok, tak vlastne je to všetko a dáte publikovať. Tým, že dáte publikovať, obrázok sa automaticky zaradí do sekcie, kde má byť a zobrazí sa. Tu ešte je dobre toto si odškrtnúť, aby vám nechodili spamy, čiže komentáre odškrtnuté. Keď spravíte všetky nahratia a všetky updaty, tak sa vlastne zo stránky odhlásite. Čiže tým ste spravili aktualizáciu vášho portfólia.